Je to možno rarita, ale aj kňaz je len jedným z nás. Tak ako každý, aj kňaz má svoje záľuby. Ak spevom chváli Boha, dokonale spája príjemné s užitočným, teda svoje poslanie so svojou záľubou. Presne to je prípad dnes už 56-ročného magistra Jána Flajžíka, duchovného otca vo farnosti Žiar nad Hronom a dekana dekanátu Žiar nad Hronom. Po kňazských začiatkoch v Martine a Hriňovej sme ho v Žarnovici privítali v máji v roku 1990. Najprv bol kaplánom po boku ešte pána dekana Rudolfa Hudeca, ale od augusta sa už stal správcom našej farnosti. 2 roky bol u nás na fare sám a pritom okrem Žarnovice mal na starosti aj filiálky, Lukavicu, Revišské podzámčie, Dolné Hámre, Jalšovú a Kopanice. V roku 1996 odišiel zo Žarnovice na faru do Jastrabej, potom do Ladomerskej Viesky a od roku 2015 pôsobí v Žiari nad Hronom. Ešte pred príchodom do Žarnovice mal už za sebou svoje začiatky ako spevák, hudobník, skladateľ a textár. V našej relácii sme už 4-krát uviedli aj záznamy z jeho verejných vystúpení. Ešte dlho potom organizoval magister Ján Flajžík evangelizačné koncerty po celom Slovensku na pozvanie kolegov kňazov. To je aj príbeh dnešného vysielania našej relácie. Je z nedele 20. augusta 2006, kedy s pánom farárom magistrom Marcelom Kubincom odslúžil v Žarnovici svätú omšu a obohatil ju o niekoľko svojich piesní. Bolo to 10 rokov potom, ako odišiel z nášho mesta. Krížu, taká cedulka, na ktorého zhruba toho tam písané.
Dostali ste sa ku miestu, ktoré je veľmi vzácne. Spája sa s touto skalou. Totiž keď dávny časov Turci rabovali, ničili Štiavnicu a štiavnické okolité dediny, tak obyvatelia Vysokej sa rozhodli aj spávať tým miestom, že utečú dlho, že pôjdu do lesa a zastavili sa už na tomto kopci pri tejto skale, na tomto kopci, ktorý sa volá Hrieň. A oni nešli do teda nápadnú, ale kniaz niesol sviatoslovkárku v Moždranci. A oni uložili na túto skalu, tu sa modlili. A priami si aj po nich tí Turci nevedeli, aby ich tam nevymáhli. Ale oni ich našli. A nasledovalo by to, čo vždy nasleduje, že koho oni chcú, to vyvraždia, a koho chcú, to zoberú do tej svojej ríše. Ale stala sa taká zaujímavá vec, týto roztrasení, ale predsa modliaci sa ľudia z Vysokej, modlili sa k Ježišovi Kristovi prítomnom v Eucharistii. A odtiaľ začali vychádzať také jasné a veľmi silné intenzívne lúče, ktoré začali oslepovať tie kone, na ktorých sedeli tí Turci a samotných vojakov, teda tých Turkov. A tie kone sa začali plášiť a stávať na zemi a kmítať sa tam, tak sa naozaj stalo to, že oni celí dohlašení, ustrákaní, utiekli, kade tade, a obyvateľstvo Vysokej sa zachránilo. Možno sa tie udalosti, ktorá sa dávno stala, niečo už aj namixovalo, nejaký nález určitých nejakého ľudského prídavu. Ale verím tomu, že táto udalosť, ktorá sa tak opisuje, a ktorú si tak vážia, že tam postavili ten kríž a v roku 2005 tam prvýkrát na tej skale slúžili svetu ložu a boli tam obyvatelia Vysokej, aby ho poďakovali, ale aj Kukánca, z Ulís a z Dekýša, možno ešte aj z okolitých ďalších dedín, že táto udalosť, to ťažisko, to gro, to hlavne, je objektívne pravdivé.
zawieszone wszystko. Ty wiesz, ci sedzi, a ci stoi. Tak może mój spryto i duchą, a tam nie spryto i odwarą. Spevák, hudobník a skladateľ, magister Jan Flajžík, v umeleckých kruhoch známy pod pseudonymom Hanašovský, sa narodil v roku 1964 v Radošovciach v okrese Skalica ako posledný šiestý syn. Pozitívny vzťah k hudbe zdedil po rodičoch. Ovláda hru na klavíri, harmonike, gitare, bubne, flaute a vyzeralo to, že pôjde na konzervatórium. Nakoniec sa rozhodol pre kňazstvo. Kňazom je aj brat Pavol, ktorý okrem toho píše básne. Hudba sa pre nastávajúceho kňaza stala určitou formou duševnej terapie. Postupne začal tvoriť k hre na klavír aj vlastné texty a ešte ako bohoslovec vydal tajne svoje prvé albumy na magnetofónových kazetách. Za kňaza bol vysvetený v roku 1988. Počas pôsobenia v Žarnovici sa začala jeho ďalšia hudobná kapitola. Vznikli ďalšie albumy Do tvojich dlaní a Anielik bez krídel a začalo koncertovanie naživo s kapelou. Popri pastoračnej činnosti zrealizoval pritom plinofikáciu pôvodnej fary. Nefunkčnú sýpku premenil na mládežnícky klub, uskutočnil prevzdušnenie základov, opravu fasády kostola, opravu kalvárie. V areáli kostola boli postavené hygienické zariadenia a kaplnka Panny Márie Lurdskej. Za jeho pôsobenia bola v Žarnovici zriadená cirkevná škola. Na prelome tisícročí uzreli svetlo sveta ďalšie albumy, ktoré vyšli už aj na CD nosičoch. Pred vystúpením v Žarnovici a v našom zázname mal pripravené ďalšie CD pod názvom Nasýť moju dušu. Evangelizačný koncert magistra Jana Flajžíka v Žarnovici bol zvláštny tým, že chvály ako typy modlitieb zaznievali z úst kňaza, ktorý bol aj ich autorom. Piesne sa prelínali s hovoreným slovom, vysvetľujúcim posolstvo, ktoré každá z piesní niesla. Ježiš je najkrajšou pravdou.